volá, že jak vypadá ideálna ženská postava. Jednotka je najhoršia, peťka je najlepšia. Zorad ich. No tak tá naľavo je najlepšia. Tá naľavo. No. No. Čo ti jebe, potom úplne tam napravo je dvojka. No. A hen to niekde do piči, ale keď to už mám zložiť, tak... No dávaj. Ježiši Mariši, tebe jebe, ty si vyber, ty kokos. Ja som to už robil. To sú slonie nožičky také, ja neviem. Slonie nožičky. Čo ti jebe? No, tá štvrtá je trojka. V No. tom bielom tričku. No. Ježiš. A to, počkaj, zatiaľ to máme rovnako úplne. Ježišmaria. Potom je tá v tom čiernom celá a potom je tá ringlotka. Druhá zľava. No ja som ti to nehodnotil už, to už sa nedalo, to by bolo pre mňa moc. Vieš, počúvaj, hen ten škorpión na nohe ma odjebal úplne. Čo ti jebe? To som si až teraz všimol. No. Ja som sa to radšej nekúkal. A počúvaj, vieš, čo som povedal, že je horší jak škorpión na nohe? Meč na ruke. To je v piči, to čo kúkaš, ty kokos, čo to kurva? No.